Hlohovec i napriek náročnej situácii v súvislosti s pandémiou venoval 26. oktobra tichú spomienku spojenú s položením vencov dvom slovenským martýrom Vilkovi Šulekovi a Karlovi Holubimu. Dnešný deň je presne 172 rokov, čo boli popravení Šulek s Holubim. Netreba nám ani v takýchto časoch zabúdať na ich hrdinské činy, kiež by ich pamiatka naozaj zostala živá stále s nami. Obaja komisári Slovenskej národnej rady zohrali jedinečnú úlohu v prvej etape Slovenského národného povstania. Karol Holuby pôsobil v Lubine a Vilko Šulek v Krajnom. Po neúspešnom odpore proti maďarským gardám ich zajali ako buričov proti Uhorsku a vodcov povstania. Mladí muži boli neskôr mimoriadnym súdom odsúdení na popravu obesením. Obaja boli večer pred popravou väznení na námestí v Hlohovci v miestnej Vážnici. Vilko Šulek bol popravený 20. oktobra pri Bereksegu dnešnom Šulekové a o 6 dní za ním na tom istom mieste rovnakým spôsobom zomrel i Karol Holuby. Obaja odišli hrdinskou smrťou. Najskôr ich pochovali do provizorného hrobu pod Šibenicou, neskôr ich dobrovoľníci zo Slovenskej povstaleckej armády exhumovali do hrobu s navršenou mohylou. Toto miesto sa stalo symbolom slovenskej národnej hrdosti za seba určenie národa a Slováci si ho v tichosti uctievali dlhé roky i počas monarchie. Miesto hrobu označoval masívny dubový kríž, ktorý pri 80. výročí popravy nahradil dôstojný pamätník. Miroslava Hankuščáková, Hlohovská televízia.